Tu pán 169 zachránil život Rašimu dneska. Samovražedný útočník Daňo išiel Rašimu po krku. Môže byť, tak len potom dáme. Samovražedný útočník išiel dať bombu na mestské zastupiteľstvo. Keby bol ten chlapec, čo pri McDonalde dal bombu, že možno druhý. Áno, vidíte. Vďaka 169. A jak vidíte toto, že také veci sa tu dejú ako u vás v Košiciach, že Raši si robí čo chce, rýchlo všetko, prázdne plochy idú spoplatňovať, pred nemocnicami všade. Zákony, keď mi to dovolujú, no? lebo si chceme poschváľovali to, no, no, no. Lebo sa ľudí nezaujímajú dostatočne. Presne. Máme čas sa zaujímať. Musíme zarábať. No presne, no však takto všetko nastavené. Otvorí príkup paliska, nejaké neviem čo, si myslí, že je No. animátor hviezd A za chvíľu... môže robiť čo chce. Áno. No, Paška, však to Paška, som tam minule dal video, jak z jedného... V STVčke to bola Paška. Že oni majú zásadu chlieba hry. My sa riadíme tým starým rínskym, že chlieb a hry. To je zbočný vchod. Novinári s bočným? Áno. Kde to je? Tam je aj napísané, bolo aj oznamované novinárom a cez zbočný vchod to je... Áno? Tam z bočného? A ona tam bude? To vám neviem povedať. Takže z boku... Novinári máte ísť z boku. Dobre, dookola, hej? Idem sa povedať, čo sa tam deje. No. Tam majú aj psa, pozor, nie že Dobrý. Hej? Dvojnohý pes, alebo... štvornohý. Áno? Lebo ja už aj dvojnohých som zažil v zelených uniformách všelijakých pooblikaných. No dobre. Dobrý deň. Pekná policajtka, pekný pes. Tuto chráni pána Rašiho. Musím mu vysvetliť, že keď pôjdeme dovnútra, musí sa prijať na našu stranu. Vojsť, a nie nás rísť, ale politikov, dobre? Na politikov je nacvičený, či nie? Rašiho roztrhať. Poslepu. Tak, sme tuto na mestskom zastupiteľstve a budeme sa pozerať a dohľadať nad zákonnosťou, čo sa tu ide diať. Dobrý. Tu je kapsičkár, to znamená policajt. Ja volal kapsičkáru už policajtov. Dobre, a kde bude zastupiteľstvo? Tam potom? Alebo kde je zastupiteľstvo? Som tu prvý raz. Čiže tak sa ide a potom táďal tu, hej? Aby sme ukázali ľuďom, že jak sa chodí. A na základe čoho vlastne sa vykonáva kontrola štátnymi policajtami, akože že kontrolujú, lebo mestský nemôže kontrolovať. A oni toho je hovorca. Z minula do budoucna připlula slova vroucná ozvěna tichého žalu zamčena v kancionálu. Vše, co kdy kdo řekl, je vryto do žuly. Voz by se roztekl, papíry vzplanuli. Všechna ta slova, ať rovná či ohnutá, budou nezapomenuta. Vše, co kdy kdo napsal, je někde zasuto. Hluboko po kapsách hledám, až najdu to. Všechna ta slova, ať kýmkoliv řečena, budou znovu objevena k hoře říp. Jako k doušce mateří, v těžké zkoušce žoldnéři jedou z tečí láteří cizí řečí. Veliký rachot řešet básníky budou věšet za zločin nepokory v úbočí Bílé hory. Vyzerá výzva? Poviete mi výzvu v súlade s zákonom. Čo je vyzývam? To je prosba, lebo mal som taký problém s policajtami. Služobný vchod. Jaký služobný vchod? Buď sa preukážete preukazom pre novinárov. No však tu je preukaz pre novinárov. Preukazom poslancov. Toto je môj preukaz novinárov a chcem, aby ste zavolali svojho služobne nadriadeného okamžite sem. To je vás služobne nadriadený a to je veliteľ tohto zásahu, ktorý sa tu dneska koná. Znovu objevená klíčníku, vezmi tiše za kliku. Staré říše se tři prach, slovy díků na mitrách kanovníků. Z ramene sejmi tíhu kamene, v ruce knihu z plamene, vytaženou ještě ne spopelněnou.
Tu je no kartička novinára. Frito do žuly, voz by se roztekl, papíry vzplanuli, všechna ta slova, ať rovná či ohnutá budou. Nezapomenuta, vše, co kdy kdo napsal, je někde zasuto. Hluboko po kapsách hledám, až najdu to. Všechna ta slova, ať kýmkoliv řečena budou. Znovu Oni od nás objevená. požadujú, aby ste plnili zákon a sami zákon nedodržujú, hej? Neuniformovaní, nevedia povedať, za kaj čo obmedzujú moju osobnú slobodu. Tak ma pustíte, ako? Nie, zatiaľ len Tak pôjdem po laviciach. Mám tu preskočiť lavice, alebo čo to je? Ja som vedel, že je chujovina nejaká. Ale niekoľko vidíš, že do piči. Raši kradne a policajt to poslali na novinárov. Vidíš? Lekárske tajomstvo. Nesmie byť vyzradené pred tretimi osobami, pokiaľ s tým nesúhlasím. Máme tu dvoch policajtov. Keď ide vonku, ja nahrávam ich nezákonné konanie. Choďte vonku. Pán Iva počas zátoku bol agresívny. Agresívny som bol. Čiže my sme tu boli v bezpečnosti vašej. Ak vy máte pocit, že nemusíme to byť, my to nebudeme. Dobre, tak sa s tým súhlasíte s vyšetrením, došetrením, hej? No, počkajte vonku. Keď zostanú, tak zapísať, že boli pri... Ste pacient, čiže povedzte, čo sa stalo. Keď sa budete odteraz starať, vás pochválim na konci, že kto bol dobrý, kto nebol dobrý. Dobre, počuli ste ma o mojich právach pri zaistení? No, a kedy to chcete urobiť? Dobre, čiže teraz som v bezprávnom stave. Neviem, či sa môžem brániť, niečo povedať, bude to použité proti mne? Ne? Ne? Dobre. lekárskeho šéfa nevyžiadal sám, ste tu boli sebe, neboli nám. No boli aj kvôli vám, lebo keď som tam skápal. Vás nič nevyšlo. Ne? Tak, lebo viete prečo. Nechcú robiť. Nič sa nestalo vlastne. Dneska zistíme, že sa nič nestalo. Ja sa ešte večer stratím niekde v kríkoch. A nič sa nestalo. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého, amen. Iba Pán Boh nám pomôže. Tuto nič už nepomôže, žiadna politická strana. Iba Pán Boh.